Dobrý deň, vážené zhromaždenie ľudí, ktorým to nie je jedno. Teší ma, že sa tu po 2 týždňoch zasa stretávame v hojnom počte, aby sme spoločne vyjadrili náš občiansky postoj na veci verejné. Ako občianska iniciatíva sa dištancujeme od politických strán a ich programov. Toto zhromaždenie má za cieľ spájať ľudí naprieč politickým spektrom, rešpektujúc ich osobnú integritu a presvedčenie. Vypočujme si teraz hymnu Európskej únie, pretože aj Slovensko je Európa. V originálnom texte, v texte tejto skladby je všetci ľudia budú bratia. Takže sme v tom s vami. Prosíme vás, aby ste rešpektovali pokyny organizátorov a dobrovoľníkov, označených reflexnými vestami a páskami na ramenách po obvode vyhradeného priestoru na námestí. Prosíme vás, aby ste nereagovali na prípadné provokácie a akékoľvek podozrenie z takejto činnosti ihneď oznámili najbližšiemu dobrovoľníkovi, ktorý pomôže zabezpečiť situáciu rovnako ako v prípade potreby zdravotnej starostlivosti. Ďakujeme vám, že pomôžete udržať zhromaždenie pokojné a slušné, tak ako sa patrí. Ďakujeme zložkám policajného zboru a rýchlej zdravotnej pomoci za ich spoluprácu, ochranu a pomoc v prípade núdze. Teraz prenechám slovo Davidovi Lipovi. Ďakujem nášmu organizátorovi a moderátorovi Matejovi Fischerovi za úvodné slová a dovolte mi prosím privítať po svojom boku organizátorku Zuzku Bertovú. Volám sa David Lipa, som iniciátor a organizátor protestných zhromaždení Slovensko je Európa v Malackách. Som tiež obyčajný človek z ulice, bezúhonný, poctivý platca daní a občan tejto krajiny, ktorému záleží na Slovensku. Spolu s kolegami, spoluorganizátormi tieto zhromaždenia organizujeme ako občianska iniciatíva Záhorie je Európa. Dovolte mi ešte krátke zamyslenie. Na námestia nás nikto nezváža. Financujeme sa v podstate sami. Darmi cez zbierky, platformy ako Donio a najmä osobne zažívam dobrotu a zdielnosť nebývalých dosiaľ mne neznámych rozmerov. Spolupatričnosť, láskavosť a ochotu, človečinu, ktorá skutočne vládne svetu, keby po nej siahalo častejšie viac ľudí. Toto je práve okamih prezrenia. Spája nás spravodlivý hnev, no predovšetkým nás spája viera a nádej v nápravu nášho Slovenska a uzdravenie našej spoločnosti. Toto sa ráta, o toto nám ide. Najnovšie sme boli označení zvolenými najvyššími predstaviteľmi krajiny za tých, ktorí očierňujú Slovensko a zneúcťujú národné záujmy. Pýtam sa, aký záujem majú tí istí ľudia, ktorí majú drzosť nás takto označovať, o Slovensko a naše záujmy? O koho záujmy tej kakistokracii vo vláde v skutočnosti ide?
Zatiaľ na vlastnej koži zažívame, že im ide len o seba. Nestojíme na námestí v Moskve, ako oni, ale tu, v Malackách, na Záhorí, na Slovensku. Bránime našu krajinu, našu povesť a naše meno, naše miesto v slušnom, civilizovanom a láskavom svete, v ktorom niet miesta pre vojnu, zlobu, intrigy, úplatky, autokraciu jedného pometenca, birmovaného komunistu a jeho poskokov. Naše záujmy sú tie najčistejšie. Ukazujeme na tých, ktorí skutočne očierňujú Slovensko a budeme v tom pokračovať a neskončíme nikdy, pretože naša domovina je zodpovednosť nás všetkých, bez výnimky. Ján Kuciak s Martinou, na ktorých dnes 7. rok spomíname, to vedeli. Preto zaplatili tú najvyššiu daň. A ja cítim a vidím, že to začíname chápať. Dnes je to 7 rokov od vraždy a my stojíme tu, aby sa ich odkaz nestratil v šume dezinformácií, štvania a klamstiev, ktoré tak arogantne a okato šíri Robert Fico a jeho družina s kompasom zvyšu. Nestrácam nádej. Všetci na námestí, vy tu ste živým dôkazom toho, že by som bol blázon, keby som stratil vieru v nás. Dodávate mi toľko síly a optimizmu. Pravda a láska víťazia. Za Jána a za Martinu. Ďakujem, že ste s nami. Sme s vami. Sme v tom spolu. Ďakujem. Teraz vám spolu so Zuzkou prečítame vyhlásenie občianskej spoločnosti od Platformy za demokraciu. 7 rokov bez Jána a Martiny. Dnes stojíme v mestách a obciach po celom Slovensku a je nám smutno. Ale sme tu, lebo je to nevyhnutné. Lebo vieme, že ak prestaneme hovoriť o Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej, ak si prestaneme pripomínať ich obeť, odvahu a odkaz, potom zvíťazí zlo. A to nemôžeme dopustiť. Ján Kuciak napísal: stále sa krútime a zvíjame v tom istom kolotočí. Prípady korupcie sa vracajú pravidelne ako odhodený bumerang. On možno zostrelí zo stromu našej vládnej moci nejaký ten lístok, no mocnému dubisku to na sile neuberie. Kauzy, ktorých medializovanosť prehluší len, nedaj Bože, prírodná alebo iná katastrofa, nám už berú chuť do jedla i do spánku. Mám chuť na zmenu. Dnes po 7 rokoch sa aj my rovnako pýtame. Chceme zmenu? Nezabúdajme, že tento boj nevedú len novinári či občianski aktivisti. Tento boj vedieme všetci. V našich rodinách, na pracoviskách, medzi priateľmi. Vedieme ho tým, že sa nepodávame apatii. Chceme krajinu, kde je spravodlivosť pre všetkých, alebo len pre pár vyvolených, omámených mocov. Chceme krajinu, kde si každý môže povedať svoj názor bez strachu a kde vládne úcta namiesto nenávisti. Riaďme sa odkazom Jána Kuciaka. Žiadajme slobodný prístup k informáciám, ktoré ovplyvňujú naše životy. Žiadajme otvorené vládnutie a vypočutý hlas aktívnych občanov a organizácií občianskej spoločnosti. Žiadajme rešpekt voči novinárom a voči všetkým ostatným, ktorí kladú kritické otázky. Žiadajme, aby korupcia v našej krajine nemala miesto a aby znovu rozhodovala odbornosť a ľudskosť. My, ktorí tu dnes stojíme, sme tak trochu aj hlasom tých, ktorí už nemôžu hovoriť. Nedovoľme, aby bol ich odkaz umlčaný. Nezabudnúť nestačí. Musíme konať každý deň a mať odvahu postaviť sa za pravdu, aj keď to nebude pohodlné. Nesmieme zostať ticho, keď sa budú diať nespravodlivosti.
Dnes sa tu ozývame ako jeden hlas. Hlas občianskej spoločnosti, ktorý znie po celom Slovensku. Prichádzame z rôznych prostredí, s inými skúsenosťami a pohľadmi na svet, ale dnes sme tu spolu. A aj napriek tomu, že v mnohých otázkach máme rozdielne názory, práve tu, v týchto časoch stojíme bok po boku, pretože nás spájajú hodnoty ako spravodlivosť, pravda, dôstojnosť a solidarita. Sila spoločnosti nespočíva v jednote názorov, ale v schopnosti spojiť sa v rozmanitosti. Boli sme tu včera, sme tu dnes a budeme tu aj zajtra. Stáli sme pri obetiach nespravodlivosti, bojovali sme za slobodu slova, chránili sme tých, ktorí potrebovali pomoc, boli umlčaní alebo vytlačaní na okraj. Táto krajina nepatrí len jednému pohľadu, jednému táboru. Patrí nám všetkým a my všetci, ktorí dnes stojíme na námestiach, sme jeho pokračovaním. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme ukázali, že Ján a Martina nezomreli nadarmo. Že ich príbeh nevybledne v spomienkach, ale zostane zapísaný v nás. Že sa za tento príbeh postavíme znova a znova a budeme sem chodiť dovtedy, kým sa ich sen o našej krajine nenaplní. Nezabúdajme, nevzdávajme sa, pokračujme pre nich, pre nás, pre všetkých, ktorí si zaslúžia žiť v krajine, kde pravda a láska zvíťazia nad lžou a nenávisťou. Pri tejto príležitosti by som vám rád upriamil vašu pozornosť na svetelné umelecké dielo 21.02.2025, ktorého autor Malačan Marek Burcl umocnil dnešnú spomienku na Jána a Martinu. A teraz mi už dovolte prosím privítať na pódiu ako prvého hostia Pavla Jelinka, archeológa. Dobrý večer. Bližšie trošku. Bližšie k mikrofónu. Vážené zhromaždenie, priatelia, pred 7 rokmi boli zavraždení novinár Ján Kuciak a jeho snúbenica, archeologička Martina Kušnírová. Boli zavraždení vo svojom vlastnom dome. A príčinou bolo, že sa Ján Kuciak znepáčil jednému z našich ľudí. Dovolte mi povedať pár slov o Martine. I keď som ju osobne poznal veľmi krátko. Maťa bola mladšia odo mňa a stretli sme sa len párkrát na akciách katedry, kde som zavítal ako hosť na exkurzii, alebo neskôr, keď doštudovala a pracovala v súkromnej archeologickej firme, sme sa stretávali príležitostne v teréne alebo na konferenciách. Po jej vražde som zostavoval zborník na jej počesť in memoriam a pomohlo mi snať práve to, že sme sa poznali tak málo, lebo trauma v archeologickej obci bola naozaj veľká. Čo o nej viem osobne povedať je, že to bola sebavedomá, inteligentná, mladá žena, ktorá by vo zvolenom odbore určite našla uplatnenie. Toto jej však nebolo umožnené. Ako a prečo sa stalo, že z tejto perspektívnej bádateľky a budúcej manželke bolo zabránené prežiť svoj ďalší, nepochybne úspešný profesionálny aj osobný život? Že bola okradnutá o svoju budúcnosť? A že sa to môže stať každému z nás? Prečo bol tento zločin dávaný na zodpovednosť vtedajšej vláde Roberta Fica?
Môžeme sa pýtať, ale hlavný obžalovaný nazýval vtedajšieho premiéra aj dnešného svojím šéfom. Ten obžalovaný nakoniec nebol odsúdený, vraj nebolo dosť dôkazov. Obhajoval ho človek, ktorý dnes robí poradcu premiérovi Robertovi Ficovi. Na chate v Čipároch sa okrem iného títo dvaja dohadovali na reforme, zase v úvodzovkách, trestných zákonov a zrušení špeciálnej prokuratúry. Tiež sa na tejto chate bavili o tom, aby ten obžalovaný, ktorý bol medzi tým odsúdený za iný zločin, vo väzení nezačal hovoriť. A dodnes neprehovoril. Ale vráťme sa k Martine. Prečo bola zavraždená? Ako je možné, že štát, ktorého úlohou je chrániť svojich občanov, zlyhal? Ako je možné, že z obhajcov zločincov sa stávajú poradcovia premiéra a pozostalých zavraždených nevinných sa dodnes nevedia domôcť spravodlivosti? Priatelia, odpovede musíme hľadať aj sami v sebe a urobiť všetko preto, aby sme tento systém našich ľudí zmenili. Pozdravujem vás, držme sa. Ďakujem Pavlovi Jelinkovi a rád by som na pódiu teraz privítal pani Kseniu Makarovú, zástupkyňu riaditeľky nadácie Zastavme korupciu, bývalá novinárka. Dobrý večer, milácky. Dve strely do srdca, Jan. Jedna strela do tváre, Martina. On musel zomrieť, pretože nebojacne a profesionálne odkrýval špinavosti mocných. Ona musela zomrieť, pretože vyznávala rovnaké hodnoty a ľúbila ho. Jan a Martina pritom mohli byť synom, dcérou, bratom či sestrou, hocikoho z nás. Žili medzi nami, chodili s nami nakupovať, chceli si tu založiť rodinu. No žiaľ, už nemôžu. Pretože niekto mocný si povedal, že môže vziať život dvom mladým nevinným ľuďom. A ďalší mocní mu pomôžu zahmliť stopy a brzdiť vyšetrovanie. Napríklad cez vypúšťanie falošných informácií. Nič vám to nepripomína? Je 21. február 2025. Presne 7 rokov od vraždy Jána a Martiny a my sme opäť v uliciach a protestujeme proti tým istým mocným ako v roku 2018. Opäť si myslia, že keď získali moc, môžu všetko. Že im to tu patrí, že zo všetkého sa dokážu vysekať, zahmliť a ľudí pomýliť falošnými informáciami. Opäť sa verejne vyhrážajú tým, ktorí upozorňujú na ich chyby. Medzi ich ciele už patria novinári, aktivisti, študenti, kamionisti, umelci, prokurátori, sudcovia, lekári, psychológovia a psychiatri a najnovšie aj akademici. Celkom veľká skupina nepriateľov na tak malú krajinu. Nemyslíte? Politici nás predadzujú svojim rozvášneným davom, no zneužívajú na to aj štátne zložky, čo je v tejto ťažkej dobe sebecké a neodpustiteľné, pretože štátne zložky majú riešiť oveľa vážnejšie problémy. Vláda chce na svojich kritikov posielať kontroly, ale nemala by radšej preverovať utajené miliónové zákazky v Kaliňákom rezorte obrany? Polícia si na výsluchy volá lekárov a svojich odvážnych bývalých kolegov. Pýta sa ich na ich údajné chyby pri vyšetrovaní korupcie na najvyšších miestach. Nemala by ale polícia vypočúvať posledných zločincov, ktorí tu ešte ostali po vládnej zmene trestov? A SIS popri sledovaní neposlušných poslancov zjavne nestíha monitorovať kybernetické útoky na školy a kataster, ktorý mimochodom stále nefunguje. Áno, presne tak, je to hanba. Výsledkom je, že ako krajina sa stále viac vzdialujeme od vyspelých štátov, ekonomicky, hodnotovo aj rastúcou korupciou. Posledné 3 roky sme pritom historicky najlepšie s korupciou bojovali. Prišla Ficová vláda a za jediný rok vymazala tento pokrok. Spadli sme späť na úroveň, akej krajinu zanechala Pellegriniho vláda v roku 2020.
Súčasná vláda Fica nás ale sťahuje k Rusku aj štýlom riadenia. Zjavne im imponuje diktátorský spôsob. Už vyše roka postupne ukrajú z demokratických hodnôt, zo slobody prejavu, z našich práv. Sebeckosť vlády vyvrcholila pri tom posledných týždňoch. Politici úplne prestali riešiť problémy tejto krajiny a nás ľudí. Riešia už len seba. Aj posledné vízie a sľuby išli bokom a z ministerstiev sa stalo obyčajné trhovisko. Je už absolútne jedno, kto sa v čom vyzná, čo sľúbil svojim voličom. Už ide len o to, aký post mu dajú a za čo. A cieľ je jediný, udržať sa pri moci za každú cenu. No tak, ako oni za 7 rokov zhrubli, sú sebeckejší a agresívnejší, zmenili sme sa aj my. Dokážeme odolať ešte väčšiemu tlaku, dezinformáciám, šikane. Protestujeme na námestiach a je nás stále viac. Štrajkujeme, podávame podnety, píšeme sťažnosti. A pokračujeme aj v janovej práci. Protežovaný Bonul prišiel po našom podnete o bezpečnostnú previerku a aj lukratívne štátne zákazky. Kočnerová, blízka poslankyňa a šéf nemocnici prišli o atraktívne fleky po tom, čo sa zverejnila ich nadštandardná komunikácia. Ďakujeme, dokázali sme to aj vďaka vám. A vláda tvrdí, že ľudia na námestie sú zmanipulovaní. Ale my presne vieme, prečo sme tu. Pretože vieme odlíšiť dobro od zla, pravdu od klamstva a priateľa od nepriateľa. Janko a Martina by dnes na nás boli určite hrdí, pretože rovnako ako oni, ani my boj za spravodlivosť nevzdávame a dokážeme sa za správnu vec spojiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste sem prišli. Ďakujem Ksenii Makarovej. Teraz by mal na pódium prísť Vlado Zetek. Všetkým veľmi dobre známy divadelník telom aj dušou vám prečíta príspevok pani Viery Dubačovej. Dobrý večer, všetci ľudia dobrej vôle, vitajte! Dnes tu mala s nami byť aj pani Viera Dubačová z občianskej iniciatívy Mier Ukrajine, ale ešte v týchto chvíľach je na Ukrajine, kde už 3 roky zaznamenáva zverstvá, ktoré pácha na civilných obyvateľoch ruský agresor. Nuž teda prečítam vám aspoň krátky komentár k tomu v úvodzovkách štátnemu prevratu, ktorý zavesilo na svoje sociálne siete združenie Mier Ukrajine. Dnes sú to už vyše 4 týždne od momentu, keď prišiel predseda vlády do parlamentu prečítať zásadnú utajovanú skutočnosť. Slovensko malo údajne čeliť obrovskej bezpečnostnej hrozbe. Neskôr sme sa dozvedeli, že základom celej kauzy bol jeden hromadný e-mail, ktorý navyše napísal ChatGPT. O deň neskôr sa k premiérovi pridal aj nestranícky prezident, aby spolu dramaticky oznámili verejnosti, že krajina je v ohrození. Zneužili aj Slovenskú informačnú službu, zvolali Bezpečnostnú radu štátu a rozprávali historky o najväčšom ohrození v histórii Slovenska. Predseda
možno 1% strany, Slovenskej národnej strany sa zamyslel, že by bol rád, keby všetci vedeli to, čo sa v ten deň dozvedel on. Potom ľuďom, ktorí využívajú svoje ústavné právo zhromažďovať sa. Vládni politici o vás, o nás všetkých hovorili, že sme Potom prišla ďalšia šialená rozprávka. Jedna fotka stiahnutá z verejnej diskusie od smeráckého youtubera mala byť relevantným dôkazom, že za všetko môžu Gruzínci. Tu by som ja osobne rád poznamenal, že áno. Jeden Gruzínec nám tu do toho kafral ešte v roku 1948. Volal sa Jozef Vissarionovič Džugašvili. Neskôr premiér namiesto ovečiek pred spaním počítal ľudí na námestiach. Tretina z nás mali byť Ukrajinci. Potom prišla bájka o Ukrajincovi, ktorý sa mal údajne podieľať na príprave štátneho prevratu. Ale nezatkli ho, ani nevypočuli. Len ho vyhostili. Svetový unikát. A potom prišlo ohlušujúce ticho. Prezident išiel na tanečnú show, minister vnútra na futbal, ostatní vládni politici zverejňovali fotky z behania či lyžovania. Prevrat sa totižto konal len v hlave premiéra. To, čomu čelíme, je totálny rozvrat. Len Smelovne v Amerike nepočuje. Neprišli žiadne bezpečnostné opatrenia, žiadne dôkazy. Šéf SIS nám s aroganciou jemu vlastnou vysvetlil, že ten strašný puč zastavili tak, že o ňom rozprávali tie hrôzostrašné rozprávky. Nepodarilo sa im oklamať vás ani vystrašiť. Tretíkrát po sebe ste zaplnili námestia po celom Slovensku s jasným posolstvom. Nikam neodchádzame, tovariš predseda vlády. Budeme aj naďalej pokračovať v pokojných, slušných, ale ráznych protestoch a radi vám pripomenieme: odstúpte! Ďakujeme vám! Odstúpil Vlado a rád by som na pódiu privítal Luciu Ďuriš Nikolsonovú, expolitičku, matku svojich 3 detí, podporovateľku Ukrajiny a eurooptimistku. Dobrý večer, Európa. Dobrý večer, Slovensko. Dobrý večer, Malacky. A dobrý večer, pučisti.
Už 7 rokov chýbajú svojim rodinám aj nám Ján Kuciak a Martina Kušnírová. Už 7 rokov niekde medzi nami žije objednávateľ ich vraždy. A my nepoznáme ani jeho meno, ani jeho tvár. Skôr ho dostihne spravodlivosť v pekle, ako na Slovensku. Slovensko sa stáva Eldorádom primitívov a hrubej sily. Spravodlivosť to tu už dávno zabalila. Vládnu nám kriví, nenávistní a zlí ľudia bez morálneho kompasu. Ľudia s falošnými titulmi a s prízemnými pudmi. Ľudia, ktorí rozdúchavajú nenávisť k akejkoľvek inakosti. Najnovšie už aj voči tým, ktorí si svoje ubolené duše liečia u odborníkov, u psychológov a psychiatrov. Možno, keby si pani Šimkovičová a ďalší riešili svoje komplexy a traumy pod dohľadom odborníkov, nemuseli dnes tak plieniť, nenávidieť a ničiť. Slovensko sa stáva najzaostalejšou krajinou v Európskej únii. Naše školstvo zlyháva. Do našich nemocníc sa už ľudia nechodia liečiť, ale najesť sa plesní a nakaziť sa nemocničných baktérií. Mladí ľudia utekajú. Starým a nevládnym nemá kto pomôcť, pretože štát zlyháva v dlhodobej starostlivosti. A čo robí premiér Robert Fico? Buď klikuje, alebo upláca nejakého huliaka trafikov na ministerstve športu, alebo cestuje. Buď do Kremla, alebo do Washingtonu. Dosť bolo Fica! Kolaborant Robert Fico je aktuálne na konferencii konzervatívnych extrémistov. Naozaj super partia sa zišla vo Washingtone. Taká, ktorá už celkom otvorene a verejne hajluje, ako kedysi hajlovali fašisti. Hanba! Robert Fico sa tam stretol s Elonom Muskom. Pokecali si o tom, ako zastavia americké peniaze pre slovenské mimovládky. Pritom viaceré mimovládne organizácie na Slovensku už celé roky supľujú absolútne neschopný štát. Robert Fico ich chce zničiť. Najprv mimovládky, potom demokraciu. Naozaj dlhú cestu ušiel Robert Fico. Od komunistu a zväzáka cez sociálneho demokrata až po birmovaného pravicového extrémistu, ktorý sa neštíti koketovať s vrahom ukrajinských detí. Celé roky bol Robert Fico, jeho vlády a jeho kamoši prisatí na eurofondoch z Bruselu. Dnes ukazuje Európskej únii prostredník a nám robí hanbu v slušnej Európe. Hanbite sa, Robert Fico! Vaša lajna sa celkom určite skončí. Snáď už čoskoro, ale celkom isto raz v pekle. Budete tam mať špeciálne miesto hneď vedľa objednávateľa vraždy Jána a Martiny. Ale mám aj jeden odkaz pre opozíciu. Zobudte sa, opozícia. Vašou povinnosťou je dať ľuďom nádej, že tu reálne existuje alternatíva k tej spodine, ktorá nám dnes vládne.
Vašou povinnosťou je spolupracovať a nie sa medzi sebou hádať o hlúposti. Tak odložte vlastné egá a ukážte konečne jednotu. Ste to dlžní všetkým tým, ktorí stáli, stoja a budú stáť na námestiach. A ak dovolíte, mám aj jeden odkaz pre organizátorov protestov po Slovensku, pre občiansky sektor. Bez zapojenia opozície protesty nikam nepovedú. Politika nemusí byť lepra. Nesmieme sa jej štítiť. Tento boj za lepšie Slovensko, môžeme vyhrať iba spolu. Pekný večer. Ďakujem Lucii Ďuriš-Nikolsonovej a rád by som na pódium pozval mojich kolegov z divadla Na Hambálku. Už tu raz bol, jeho keď stretnete. A ešte Evičku, chceš celé meno? Tak si ho povedz. Zaspievame vám pieseň Slovákovú z kabaretného predstavenia Hektické vlny. Je nám trochu zima. Z obchodným, vraj sme národ duchom obchodný, za prachy, pristať na všetko sme ochotní. Prstov beď máme, tomu zvlášť neviestu, meníme, podľa vetraka bádaj vestu. Ukradnúť psovi kosť je pre nás maličkosť, nazhrňať viac než dosť, zabudnúť, čo je cnosť, zavraždiť poctivosť pre vlastnú spokojnosť. Strácame dôstojnosť, kradneme psovi kosť. Susedom, so susedom závidíme trochu väčší dom. Kričíme, ak nám zachváňa ich strom. Rukami, vieme byť aj robiť rukami. Chráňte sa, schovajte sa rýchlo pred nami. Nemáme nikdy dosť, susedov chytá zlosť. Kašleme na vernosť, na pravdu, na ľudskosť. Ľúbime špinavosť, hoci si aj náš host. Trháme ti z ruky kosť, veď už si zjedol dosť. Ukradnúť psovi kosť je pre nás maličkosť, nazhrňať viac než dosť, zabudnúť, čo je cnosť, zavraždiť poctivosť pre vlastnú spokojnosť. Strácame dôstojnosť, kradneme psovi kosť.
Ďakujem kolegom z divadla Na Hambálku a teraz by som rád na pódium pozval Lukáša Kleska, historika z Ústavu pamäti národa. Dobrý večer. Živím sa zbieraním príbehov obetí totalitných režimov a chcem vám jeden takýto príbeh povedať. Bude to príbeh o človeku, ktorý sa stal aj mojím osobným priateľom. V lete 2020 prebehli v Bielorusku prezidentské voľby, ktorých výsledok bol hrubo zmanipulovaný a sfalšovaný. Ľudia v reakcii na to vyšli do ulic a demonštrovali takmer 2 roky, rovnako tak, ako dnes demonstrujeme my. Tieto demonštrácie boli potlačené prostredníctvom zatýkania, násilia a vražd. Už prvý deň demonštrácie bola gumovým projektilom do hlavy zasiahnutá vtedy len mladá 19-ročná Mária Zajceva. Po absolvovaní viacerých operácií a liečbe v Českej republike jej ostala jazva a doživotne stratila sluch na pravé ucho. Keď Rusko napadlo Ukrajinu, tak neváhala a od prvého dňa pomáhala utečencom. Je to však nestačilo a odišla na Ukrajinu ako dobrovoľníčka, kde pracovala v zdravotníckom zariadení. Len ani to jej nestačilo a povedala, že jej miesto je v zákopoch po boku vojakov. A preto sa prihlásila k druhej medzinárodnej legii, ktorá bojuje po boku ukrajinskej armády. Bola zradená a preto sa vrátila späť do Českej republiky. Mohla tam už ostať, byť so svojimi priateľmi a v bezpečí, lenže jej túžba vrátiť sa jedného dňa domov a nájsť svoju krajinu slobodnú bola taká silná, že sa do tých zákopov vrátila. Len minulý mesiac, 16. januára, oslávila 24. narodeniny. Druhý deň ráno bola zabitá. Kým Mária bojovala, umierala v mraze, v bahne a v špine, tak páni Robert Fico, Andrej Danko a Tibor Gašpar sa boli v Moskve pokloniť jej vrahom a poďakovať sa im za dobre odvedenú prácu. Keď sa vrátili, tak nám hovorili rozprávky o akomsi lacnom ľudskom masle. Ale nikdy som ich nepočul hovoriť o hodnote ľudského života. Ten snáď pre nich nemá hodnotu ani len obyčajného oranžového sklíčka zo semafóra. Nás prepúšťajú zo zamestnaní, vyhrážajú sa nám, šikanujú študentov, ich učiteľov, lekárov a vôbec každého slušného človeka. Tvária sa ako veľkí vlastenci, pričom nenávidia ženy a sú to len obyčajní zbabelci a slabosi. Útla Mária im všetkým ukázala, čo je to skutočné vlastenectvo, odvaha a hrdinstvo. Nemusela bojovať, ale svoju krajinu, ale predovšetkým priateľov milovala tak veľmi, že za nich položila vlastný život. Priatelia, som veľmi rád, že ste dnes prišli a môj prejav budem už aj končiť pomaly. Na záver vás chcem poprosiť, až prídete domov, tak nielen za Máriu, ale za každú mladú ženu, ktorá
zákopoch položila svoj život. Zapálte sviečku a venujte im chvíľku ticha. Ďakujem. Ďakujem Lukášovi Gleskovi. Rád by som sem pozval teraz študentku Lianu Novákovú a ďalších malackých študentov. Drahé spoluobčianky, drahí spoluobčania. Stojím tu dnes ako mladý človek, ako študentka, ako niekto, komu záleží na budúcnosti našej krajiny. Ako súčasť generácie, ktorá verí v spravodlivosť, pravdu a v silu občianskej spoločnosti. Pretože byť aktívnou občiankou, aktívnym občanom nie je len právo, je to naša zodpovednosť. Vravia nám, že sme mladí, že sme naivní. Ja som však presvedčená, že každý z nás má silu veci meniť. Nie sú to len politici a mocní ľudia, ktorí určujú smerovanie našej spoločnosti. Každý jeden a každá jedna z nás má hlas a dnes ho musíme použiť. Nečakajme, že niekto iný vyrieši naše problémy. Nečakajme, že niekto iný bude chrániť naše slobody. Nebuďme len pozorovateľmi. Nepýtajme sa, kto zmení veci za nás. Pýtajme sa, ako môžeme byť súčasťou zmeny my sami. Demokracia nie je len o právach. Je o našej odvahe postaviť sa za to, čo je správne. Nebojme sa stáť na strane pravdy. Nebojme sa byť odvážni a odvážne. Nenechajme strach zvíťaziť nad našou túžbou po spravodlivosti. Byť občiankou a občanom demokratickej krajiny nie je len o tom využívať svoje volebné právo. Znamená to mať otvorené oči, kriticky myslieť, zaujímať sa o veci verejné, podporovať tých, ktorí konajú správne, a nebáť sa postaviť proti nespravodlivosti. Každý z nás môže prispieť, či už tým, že sa zapojíme do diskusí, budeme podporovať nezávislé médiá, alebo budeme stáť na strane pravdy, keď na to príde. Dnes sa tu stretávame aj preto, aby sme si pripomenuli Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Dvoch mladých ľudí, ktorí sa nebali hľadať pravdu. Dvoch mladých ľudí, ktorí chceli žiť v spravodlivejšej spoločnosti, no ich sny boli brutálne prerušené. Ich príbeh však nekončí tragédiou, pretože ich odkaz žije v nás. V každom, kto verí, že Slovensko môže byť lepším miestom. Každý jeden a každá jedna z nás má vo svojich rukách kúsok tejto zmeny. Naše činy dnes ovplyvnia svet zajtrajška. A ja verím, že tento svet bude spravodlivejší, rovnejší a lepší. Vďaka nám, tým, ktorí sa nevzdali, ktorí veria a ktorí bojujú láskou. Nech je náš hlas silný, nech je naša viera neochvejná, a nech je naša budúcnosť taká, akú si sami vybojujeme. Ďakujeme.
Neviem ako vy, ale ja som veľmi vďačný týmto mladým ľuďom za to, že sa neboja postaviť za svoju pravdu a povedať ju takto verejne. Teraz by som rád na javisko na pódium pozval Zuzanu Bertovú, ktorá vám prečíta požiadavky iniciatívy Slovensko je Európa. Na verejných zhromaždeniach, ktoré sa uskutočňujú po celom Slovensku a vo svete, odznelo 5 spoločných požiadaviek. Ani jedna z týchto požiadaviek nebola naplnená. Naopak, koalícia pod vedením predsedu vlády Roberta Fica v spolupráci so Slovenskou informačnou službou rozohrala absurdnú a neakceptovateľnú spravodajskú hru útočiacu na občiansku spoločnosť. A preto my, občianska iniciatíva Záhorie Európa, ako organizátori protestov v Malackách, ich dnes opäť čítame. A vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktorá vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. Žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, aby sa vzdal svojho mandátu a v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Presne tak, dosť bolo Fica. My neodstúpime ani neustúpime. Pokračujeme ďalej. Poháňa nás spoločný cieľ a je nás stále viac. Mestá doma a vo svete, ktoré sa zapojili včera a zapájajú sa aj dnes 21.2.2025. Pánovce nad Bebravou, Banská Bystrica, Banská Štiavnica, Bardejov, Bratislava, Čadca, Dolný Kubín, Dunajská Streda, Jalnica, Hlohovec, Humenné, Komárno, Košice, Kremnica, Rupina, Levice, Liptovský Mikuláš, Lúčenec, Malacký, Martin, Michalovce, Modra, Java, Námestovo, Nitra, Nové Mesto nad Váhom, Nové Zámky, Pezinok, Piešťany, Obec Podolie, Poprad, Považská Bystrica, Prievidza, Revúca, Rimavská Sobota, Ružomberok, Senec, Senica, Spišská Nová Ves, Stropkov, Svidník, Trnava, Veľký Krkíš, Vranov nad Topľou, Zlaté Moravce, Zvolen, Žiar nad Hronom, Žilina, Aarhus, Amsterdam, Bern, Berlín, Brno, Brusel, Budapešť, Kodaň, Krakov, Londýn. Luxemburg, Ešte tam mám niečo, ale mám zmrznuté prsty. New York, Newbridge, Paríž, Praha, Štokholm, Viedeň, Oslo Oxford. a Madrid. Ďakujeme. Ďakujem Zuzke za spoluprácu. A teraz by som rád na pódiu privítal Katarínu Málikovú, speváčku, hudobníčku, ktorá spolu s nami zaspieva slovenskú hymnu. Na Tatrách
sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrov sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše nosia tvrdo stalo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo stalo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujem veľmi pekne Katke. Drahí prítomní, na záver dnešného zhromaždenia vás týmto vyzývam a prosím v spomienke na Jána a Martinu. Pietné miesto sa nachádza pri soche svätého Floriána na Záhoradskej ulici. Zápalte sviečku, strávte minútu ticha s myšlienkami na dve nádherné bytosti, ktorých plameň života vyhasol tak skoro a tragicky. Nech ich odkaz naďalej horí v nás. Srdečne ďakujem dnešným rečníkom, ďakujem vám, že ste prišli, že vám záleží na Slovensku, na pravde a slušnosti. Stretneme sa tu opäť 7. marca 2025. Ďakujeme, že ste s nami. Sme s vami. Ja ďakujem. Týmto dnešné zhromaždenie oficiálne rozpúšťame. Prosíme vás, rozíďte sa v pokoji a bezpečne domov. Ďakujeme a dovidenia.